tomto videu si predstavíme parný odšťavovací hrniec značky TecTake a vyskúšame si aj odšťaviť jablká a vytvoriť si domáci džús. Samotný odšťavovací hrniec sa skladá zo spodného hrnca, do ktorého sa dáva voda. Druhú časť tvorí hrniec na zber šťavy, odkiaľ je výpustka s hadicou. A vrchný hrniec, do ktorého sa dáva ovocie. V spodnom hrnci musí byť vždy dostatok vody. Nesmie sa stať, aby tá voda došla počas toho procesu odšťavovania, takže v prípade potreby sa tá voda bude dolievať. Zatiaľ si vodu zovrieme a pokiaľ nám začne vrieť, tak začneme čistiť jablka. Keď začne voda vrieť, môžeme zoskladať hrniec. Cez vnútrajšok bude prúdiť para. Navrch dáme hrniec so sytkom, do ktorého jednoducho nasypeme jablka. A necháme pôsobiť paru. Voda v hrnci vrie, vzniknutá pára prechádza tým vnútorným hrncom, dostane sa do tretieho hrnca, kde sú jablka. Vzniknutá pára tie jablka odšťaví a cez ten dierovaný hrniec pretečie do vnútorného druhého hrnca, odkiaľ kde sa nahromadí a po určitom čase pomocou hadičky túto šťavu zlejeme. Ubehlo približne 20 minút od šťavovania. Ako máte možnosť vidieť, tak hladina jablok klesla a sú aj také zmeknuté. A ešte počkáme aspoň 10-15 minút. Dôležitá vec je, musíte si dať stoličku, aby tá hladina bola nižšie, než je hrniec. Ako vidíte, už v hadičke sa začína zbierať džús. A zavesíte naspäť. Džús má takúto peknú farbu. Ale čo urobím je to, že tento prvý džús vrátim naspäť do hrnca. A to len z toho dôvodu, že v podstate sa len vydezinfikovala hadička. Dosypem jablka a začnem stáčať ďalšiu fľašu.
Horúce to. Hrniec bol plný jablk. Úplne kleslo už na dno. A je problém už s odšťavovaním. Už tam v podstate ani nie je čo odšťaviť. Už iba také prebubláva, také bublinky. A to je znak toho, že je na čase buď doplniť ďalšiu dávku, alebo v mojom prípade, keďže je to posledná dávka, tak už to úplne vypnúť. Stále ešte niečo ide, ale to už sú také len tie posledné kúsky. Doplním pohár a odstavím to. Nakoniec poháre sterilizujeme 5 minút. Odšťavil som približne 10 kg nastruhaných jablok a získal som okolo 6 litrov šťavy. Táto šťava je trošku hustejšia. Tá farba je taká rôzna podľa odrody použitého jablka. Nepoužíval som vôbec žiadny cukor. Výhoda tohto odšťavovania spočíva v tom, že nemusíte pri tom hrnci celý čas stať. Dôležité je, aby tam bol dostatok vody, aby sa tá voda neodparila z hrnca a postupne budete pridávať jablka. Začal som ráno o 8 a skončil som okolo 2 po obede s tým, že už som aj výslednú šťavu sterilizoval. Dúfam, že vás video zaujalo, že sa vám páčilo. Budem vám vďačný za odber a za like a ak máte nejaké otázky, napíšte mi komentár a dovidenia pri ďalšom videu.